Ako to začať, keď doprava a logistika je skoro všade? V každom meste, respektíve v vašej lokalite, je viacero subjektov, ktoré vedia systém 1235.eu využiť. Portál 1235 je vhodný pre tieto subjekty. Malé výrobno-obchodné prevádzky, ktoré využívajú externú dopravu, výrobu stredného a väčšieho charakteru, využívajúce dopravu pri nákupe tovaru, ako aj pri samotnej expedícii, dopravné spoločnosti a menší strední dopravcovia, obchodné a výrobné spoločnosti, ktoré disponujú vlastným vozovým parkom, špedície a zasielateľské spoločnosti, ktoré v systéme môžu riadiť proces vlastných nakládok a voľných vozidiel, firmy ponúkajúce skladové a administratívne priestory, spoločnosti poskytujúce skladovacie služby, prekládky tovarov, skladové a logistické centrá. Stavebné spoločnosti sa nevyhnú taktiež preprave materiálov pri výstavbe objektov, výrobcovia oceľových konštrukcií a montážne firmy, no a z poľnohospodárstva sú to chovatelia ako aj samotní výrobcovia potravín. Takýmto spôsobom by sme vedeli pokračovať v odvetví chémie, textilu, papieru alebo ocele, no je dosť podstatné mať na mysli zo pár vecí. Je nevyhnutné zvoliť správnu komunikáciu hneď na začiatku. Prosím, komunikujte s osobou, ktorá má kompetenciu rozhodnúť o kúpe, prípadne takýto nákup odkonzultovať.